Pode aí, Valadar. Silvete, arrotou ou não? Não dá pra tirar o erro, não. Ele é só todo peste BC. Me deu, não. Homossexual, não pena do quê? Ah! Sarka! O sexo, ei, sexual não, com nada. Gay lá é, te queres? O mal te guilhar não tinha, iro. Então, só que era. Não, porque dá o. Puta que aí. É filho da casca, é pra frente, é filho da tua. Eu tô tranquilo, tu não. Ô, filha, mas que tá de pena, tu que? Tô saindo o quê? A filha não toma nem. Noc. To sa pridá. Kto dá najviac? Na začínu, ty. No. Na začínu, pravú. Už je pripravená. No povedz ty, že kto dá najväcej. Dobre, povedz mi to. To však dobre povedz, vidíš. Kto mi to väčšej dá? Keľo, pýtaš, keľo tak. Za to. 200 milióny. No, o 200 ne, do milióny nejdeš dolu. Nie. No, tak kto dá najviac? Kto ponúka najviac? O 200 milióny nejde dolu. Dole vlastne. Kto dá najviac? A jak? Maj, príde tu po C? A idú. Aha. No, kto ponúka najviac, jak 200 milióny? Nech mi napíše prvý. Povídaj si napíše, že kto dá najväčšie. A napíšete mi. Keľu dáte. Kto dá najväčšej? Povedz. No najväčšej. Kto dá najviac? Povedz, čak útor. A nie tam útor, to môže. Povedz, kto dá najväčšej? Kto dá najväčšej? No? Kto za ňu dá najviac? Ona, nejdeš dolu, jak 200. Váže? Nie, 2 milióny nechceš. 200 milióny vlastne. Mhm. Ona nejde dolu, dole vlastne. No? Povíš, že nejdeš dolu? Nie. Nejdeš dolu za... Nie. Jeden synuka milión, malo, nie? Malo? Za milión nejde za milión. Ho? Nejdeš, malo, nie? No, to je málo milión. Málo, bohužiaľ. Ona nejde za milión. Ona o 200 milióny nejde dole. To, kto ponúka najviac, jak 200, môže byť aj viac, nie? Aj väčšie môže byť. No, kto ponúka najviac, nech sa pridá, alebo nech napíše. E, 500 milióny. 500 milióny. Tá vec je jak 2 milióny, 200 milióny. 500 milióny. Hej? No ten, kto napísal tie 500 milióny, tak nech... Najprv je tu, hej? Môžeš prísť za ňou. A 6 milióny nie, málo, nie? Málo 10. Nie, aj to ty. Aj to ty, tá už dva, s dvoma pôjdeš.
O, hej. Ta z dvoma pôjde. Budeš birovať s dvoma. Yes. Na útor, hej. Hej, hej. Ok, dať si vanu novú. Do kočíka. Ja na čo mi vanu, ešte mi dáva do chuja vanu. No už dvoch chce, ešte najšie pridajú, hej? Aj s troma pôjdeš, hej? VC môže buď, hej? Jak 3, 4, 5. Kero, tak dá 30 štyrecec. Hej? Môže buď štyrecec. No môže byť štyrec zo 40. Zo 40 tým ja pôjde. Aj 50 môže buď, nie? Zvládneš ich? Hej? Ho? Povíc, zvládneš? Hej, vládnem. Ja, zvládne aj 50 chlapov. Nech jej napíša a nech jej ponúkňa ešte čo najviac. Nie? Ja by si sa zašmiala. Hej. On má 31 roky, to nič? To nič. Hej. No koľko ponúkneš Puškin? Tova. Ona zadarmo nechceš ísť, nie? Ide za peniaži, nie? No, dvaja nech je potom napíša, keď sa ju dojsť. No ešte, kto sa pridá, kto mi napíše, kto jej napíše ešte? Kto jej ponúkne? Jaj, či znáš všetko? Máš povedať prvšie, či znáš všetko? Znám. No, je 50 chlopoch. Oni si, že dajú penieži. Pojdeš aj s 50-tima? Hej? Dobre. Môže buď aj vece, nie? Môže buď viacej, jak 50. Ty ich zvládne všetkých, aj. Ona ich zvládne všetkých, 50. 50 naraz môže prísť, nie? Hej. Jak napísal láska, naša zdena už má. Že šum naši. Podzeku. Ďakujem. To najprídze aj ju, nie? A joho zvládneš. Kočka. Môže byť aj 60, nie? Môže aj 70.
Aj 70 może być, najwięcej może być jeszcze, no 50, no. Aladara nie chce. Nie chce Aladara, nie? On nie ma pieniędzy. Aladar nie ma pieniędzy, ona nie chce iść tak. Keby mal pieniędzy, poszła by si za Aladarą. A ty mal pieniądze? Hej. A kiedy by si za Aladara tak? Keby mal. 200. 200 milioni? To nie ma, to on sam nie ma. Ani tyle by nie mal. Nie. Ona berie iba 200 milioni. Menej nie, nie, nie ideš do mena, menej už. No, to sa pridaje, kto ponúkne ešte? Chceš ísť na rande s nima, nie? Nie. No. Môže byť aj 70, 80, nie? Aj 80 môže byť chlapi, nie? Zvládne všetkých. No ona zvládne všetkých. Budeš mať dosť. $199 milión.